jedno jediné slovo, ktoré nám môže vytvoriť tlak na seba viac ako iné slová. Keď ste pozerali moje predchádzajúce videá, viete, akú váhu majú slová. A toto jedno jediné slovo používame veľa a nadužívame ho. A ono to je tlak, ktorý zdá, že nám niekto iný robí. A je to slovo musím. Veľmi ho nadužívame. Napríklad, musím ísť pre dieťa do škôlky. Musíte? Niekto vás k tomu núti? Vy ho tam chcete nechať? Pravdepodobne nie. Stačí ho vypustiť. Idem pre dieťa do škôlky. Alebo musím umývať riady. Musíte? Kto vás to núti? Všimnite si, že ak ho prestanete používať alebo ho minimalizujete, tak možno v niektorých situáciách to bude pre vás jednoduchšie. Niekedy ho môžete vypustiť. Musím ísť na záchod, idem na záchod. Musím ísť pre dieťa, idem pre dieťa, ale je to len oznámenie. Potrebujem, chcem sú rovnako dobré slová, ktoré vám dávajú pocit, že máte na výber. Pretože na ten výber máte, pretože vy ten výber robíte každý deň. Tak skúste sa pohrať s tým slovom musím. A uvidíte, aké to je. A možno budete prekvapení, že bez toho slova musím je to o kúsok jednoduchšie. Experimentujte, zabavte sa s tým a uvidíte. Teším sa na vás do budúceho videa.